Ahojte, zdraví vás Jano z Močiara. Dneska si predvedieme bundu Gunfighter z Pilex.sk. Hľadáte nepremokavú outdoorovú bundu? Práve ste ju našli. Taktická softshellová bunda Gunfighter je z elastického sharkskinu, ktorý má teflonovú úpravu. Vďaka membráne Helicontex Windblocker je bunda vetru odolná a vode odolná s vodným stĺpcom 10 000 mm. Vďaka premyslenému rozmiestneniu vreciek máte osobné veci vždy po ruke. Vo vnútri vreciek sa nachádzajú špeciálne otvory na káble od slúchatiek, ale aj rozdelenie vreciek na mobil alebo iné príslušenstvo. Samozrejmosťou sú vetracie otvory pod pazuchami, integrovaná kapucňa v golieri a sťahovacie gumičky na golieri a páse. Rôzne farebné prevedenia tejto bundy objednáte na e-shope pilex.sk.